Mäso nepečieme na čas, ale na teplotu a preto vám hneď v úvode odporúčam zakúpiť si vpichový teplomer. Mäso vyberte hodinu pred grillovaním z chladničky, poriadne ho osoľte a potrijte olejom. Klasické pečenie stejkov, kedy mäso počas grillovania raz otočíte, asi všetci poznáte. Ja vám dnes ukážem metódu Just Flipping, pri ktorej budete mäso otáčať každých 30 sekúnd, a to po dobu, pokiaľ vnútorná teplota mäsa dosiahne 47 stupňov Celzia. Následne steak môžete poprelievať maslom a hlavne ho musíte nechať odpočinúť. V tomto momente bude vnútorná teplota ešte stúpať, takže je dôležité vybrať mäso z panvice pri nižšej teplote ako je tá, ktorú chcete vo výsledku. Hlavnou výhodou proti klasickému grillovaniu je, že požadovaný stupeň prepečenia bude obsiahnutý takmer po okraj. No a čo k stejku? U mňa to bola mrkva s pomarančom, pečená reďkovka a čokoládová omáčka. Čo máte radi k stejku vy?